Zase naspäť. Hoci ktorú zober jednu. Zase naspäť. Utekaj. A zase dávaj jednu. Tuto, hoci ktorú, tu. Zober, dávaj. Na raketu, hneď. A po ďalšiu. Jednu a bež. Jednu. Bež. Ešte utekaj. Ešte jednu, poď. Nito. Tam máš loptu, bež. Dobre. Super. Pozri sa, máš zase koľko máš, málo. Dobre, to je nevadí. Dobre máš. Super. Tukšie musí. Za to ty nebehávaš. Dobre, postav sa. Trenér ťa pochváli. Tam sa postav, trenér ťa pochváli. Dobre, postav sa tam. Postav sa, že ťa odfotím. K raketke sa postav, Zlatík. 1, 2, pol minút. 11. Tankovanie iná. Dobre, super. Super, nevadí. 12-13. Dobre. Musí poradiť ten Super, dobre, 12-13. Dobre si to dal. Ruku ťapnú, nie? Dobre, 12-13. Dobre, posledný loptoši, poďme. Vy ostatní, čo ste mali odchod napísať, tak poza a zobrať to, nie? Znači musím mať vlastnú raketu. Počkať, ja mám. Jak to hodno? Prečo mi tak ja mám? Lebo vy ste chvíli... Ja budem Maja. Poďme. Po jednej lopte som povedal. A kde máme niekoho, kto nás tu bude povzbudzovať? No poďme, zbierame loptičky, rýchlo, už sú posledné 3, posledná jedna! A tu je čo? A tam? A tí, ktorí sa nudia a nesúťažia, môžu si ísť robiť šnúrky, lietačky a dať si malovať tvár a skákať na hrade. Takže bavte sa, deti, len sa bavte. Zelené lístočky naspäť, zelené lístočky, tréner vás čaká. Idete súťažiť, kto minimálne. Posledná súťaž a potom už máte pokoj. To už poďte dobiť. Zelené lístočky teraz idú súťažiť v podaní a potom už budú súťažiť medzi sebou. Takže zelené lístočky na kurt.
vyhráva, podáva Lenka z druhej strany. Prvá vedie Lenka. Podáva závernička. Out, 4-2, podáva Lenka z druhej strany. Naďalko. 4-2 vyhráva. Dvakrát som povedal do púšť. Druhé podanie. Out 4-3, vyhráva Lenka, podáva Lucka. Tak máš, Lenka to je dobré. Out, 4-4, podáva Lucka z druhej strany. 4-4. Lenka vyhráva, podáva z druhej strany. Áno. Z tejto strany. Out, 6-5 vyhráva Lenka, podáva Lucka stadiaľ. 3. 4. 5. Stretá. 6. Ja ti budem nasledovať. 6. Stále 6. 7. 8. Posledná. 9. 9 bodov, Šimon. Jednu nedal. Dobre za tebe. Počkaj, teraz zavadiame. Počkaj, neboj. Maťo. Počkaj. Načiar. Pome, a ideme. Teraz neríš, podívaj, aké dáme. Jeden bod. Streca. Sámko. 2 body. 3 body. Jeden služobný oznám Seat Bordový ZH949AE by sa mali spreparkovať, lebo zavadzia v ceste. Ešte raz ZH949AE Seat Bordový zavadzia. 7 bodov. Out. 6 bodov. 7. Sami. 8. Posledná. 9. Tak poďme na čiaru. Na čiaru sa postaví Silava. Zlatko, opačne. Hej. Poďme, ideš sám, poďme. Nie takú silu, slabku. 1. Ústreť sa. 2.